Za mňa v poslednej dobe je to cestovanie, je to hľadanie nových miest, niečoho, čo ma uchváti. Nevydržím v poslednej dobe dlho na jednom mieste, chcem sa presúvať, chcem objavovať a chcem chytiť aj kapra, hej. Máme tu ďalšiu sezónu a už som na svojej prvej zahraničnej výprave v tomto roku. Idem opäť do Francúzska na jednu veľkú priehradu, ktorú som si vytipoval. Bude to skvelé dobrodružstvo. A tentokrát som sa vybral sám a som veľmi zvedavý, ako to celé dopadne. Už som v Rakúsku teraz, nejakých 500 km od domova. Ešte ma čaká poriadny kus cesty, asi nejakých 1400, takže je to dosť, ale dnes večer alebo zajtra niekedy by som tam mal doraziť, uvidím ešte, možno, že si budem dávať pauzu v noci, všetko záleží od toho, ako to vyzerá na cestách, takže zatiaľ všetko je podľa plánu a bol som na benzínke a pokračujem ďalej. Ideme na to. Let's go! Ideme. Ešte 10 hodín! 1055 km, už som skoro v polovici. Yes! Dobre, ide to. Pomaličky ubúda. No, asi to tam dneska, do polnoci som tam. Yes! Pome. Ide to dobre, prázdne cesty, dá sa. Pekne sa jazdí, tak už sme vo Francúzsku, pekná príroda, už všade kopce, hory. V noci prichádzam k jazeru a rovno si po dlhej ceste líham do spacáku. Bránko. No ja som už tu, tak som to predsa len dal. Dorazil som asi o 12:30, čiže som išiel vyše 20 hodín, ale úspešne som dorazil. Pospal som si tu, som si vybral lehátko z auta a pospal som si také 2 hodinky. Už potom som nevedel spať, začal dosť vietor fúkať, hučalo to tu, stromy šušťali, takže už som nevedel ďalej spať, ale super, som spokojný, že som tu vôbec. Je to krásna priehrada. No teraz plán je taký, že idem čím skôr zháňať povolenku. Je tu viacero miest, ktoré by mali vydávať povolenky, takže by si nemal byť problém. Hlásia dosť silný vietor od nejakej 10:11, takže budem sa snažiť čím skôr to dať a stihnúť to ešte dneska, no uvidíme. Zatiaľ vyzerá, že ten vietor, čo aj fúka, tak nerobí veľké vlny, takže možno, že to bude v pohode, uvidíme. Idem sa dať do pohybu. Takže veci nasekané v člne, zase som full, už som niektoré veci aj vyradil, vrátim ich do auta, lebo je to, veľa je toho.
Ale no neviem, ako často sa vrátim k autu, či vôbec, tak radšej som si nabalil čo najviac veci. Takže... Ešte posledná taška. Yes. Držte palce, chlapi. Hádam udrie taká bomba, aspoň jedna. Nejaký kaprík, tam dojde taký pekný lísček. Okay. Ide sa. Sú to kotvu, neviem kde dám, ale inak je všetko. To je jedno sľubné miestečko, celkom také, že dalo by sa tu zložiť. Chcem mi do tejto zátoky ešte pozrieť. Tu bude tiež dobrý flek. Čo sa týka aspoň terénu. Lebo všade sú to skoro kolmé steny. Vole. Tak už na mieste. Prišiel som len také menšie zátoky. Je to tu krásne. Super flek. Dnes málo takých rovnejších. Ten krajine zatiaľ zaviesť. Ešte sú tu prívlačiari, takže počkám so strednými. Respektíve aspoň z jednou. Idem. Tam ďalej. Prvá montáž je na mieste. Nebolo by od veci, keby prišla hneď z úvodu poriadna jazda. No dobre. Druhá položená. Tam som to ešte bol vzadu pozrieť, mi tam ukázalo predtým ryby. No a teraz som zistil, že tam tečie prameň. V tej dolinke tam tečie prameň, je tam také korito úzke. A to sa dá ryb tam ukázať nejakých menších síce, ale ja si myslím, že aj kapere, ak sem prídu, tak to je nejaké obľúbené miesto určite. Takže vyskúšame. Prúty sú teda na svojich miestach a ja čakám na prvý kontakt s kaprom. Pozorne sledujem hladinu a hľadám ryby. Dobré ránko, respektíve už obed, trošku sa mi natiahol spánok. Super som sa vyspal, som to dosť potreboval, spal som jednu noc, som spal 5 hodín predtým ako som odišiel a potom 2, takže dokopy 7, nič moc. Tak ale dneska som to dohnal, vlastne som spal od 9:30 do 3:30 asi a potom som ešte zaspal od 5 do 10. Takže fasa. Dohnal som si deficit. Už sa cítim aj celkom lepšie, chrbát ma boli ako svinia, ale to už ma bolo aj doma, keď som bol, takže nevadí. Situácia je taká, že kapríky to nie sú v tejto zátoke vôbec kapre, nevidel som ani jedného sa ukázať. Sú tu pleskáče, občas niečo šplechne, aj som mal nejaké zábery zo 2 alebo zo 3, také, že hore dole to naťahovalo. Ale kapor žiadny, kapre, keďže voda má 18 stupňov, tak sa už zrejme idú trieť. Buď už sa vytierajú niekde, alebo sú tesne pred. A tým pádom musím nájsť oblasť, kde sú
že ak sa nebudú trieť, tak skrátka sa tam musia krútiť tie ryby, lebo tu vôbec, tuto, aj darmo, že je to plitká zátoka, aj to je zase najplitších zátok, ale túto si skrátka ryby nevyberajú na výter a tým pádom toto nemá význam, takže už ak nebude pršať, tak už asi rovno dneska balím a idem do druhej zátoky k rezervácii skúsiť, ak tam je niečo voľné, tak zase vyskúšam tam 2-3 dní a potom zase pôjdem ďalej, lebo treba tie ryby skrátka nájsť. OK, ideme ďalej. OK, všetko je ready. Idem ďalej objavovať a hlavne nájsť nejakého kapra. Tá. Pozrieť túto zátoku, to je ďalšia v poradí. Toto nie je tá s rezerváciou, ale už keď som tu, mám to cestou, tak idem sa pozrieť, je to nejaký možno kilometr a pol dlhá zátoka. Čeknem to, ak tam neuvidím nejaký pohyb alebo niečo zaujímavé, tak sa otočím a pôjdem. Hej, žiadne. Tieto skalné steny sú brutálne. To je krásne. Niečo na brehu je neprístupná, skoro nikde sa to nedá zložiť, vlastne najlepšie by to bolo loviť z lode. A preto ja som dosť obmedzený, no ako tam vzadu vidím miesta, tam určite by sa dalo chytať. Tam je to, ten svah je miernejší, určite by sa dalo loviť. Došiel som na okraj na koniec tejto zátoky. Je tu fakt plitšia voda, tu je napríklad, 4 metre, ale ale je to tu tak, že do 10-12 metrov hĺbka. Je tu kľud, ale tiež po kaproch ani stopy. Neviem, kde by teraz mohli byť okolo výter, lebo tu tým, že voda klesnutá, vôbec nevidieť žiadne riasy, žiadne stromy. Vo vode nič. Treba nájsť takú zátoku, kde budú dáke. Kde sa môžu vytrieť tie kapre. Neviem. Jediná indícia sú pre mňa asi tie rezervácie. Tam, kde je rezervácia, kde je zákaz lovu, tak typujem, že tam sa chodí ryba vytierať. Možno aj kapor, možno nie kapor, možno iné druhy rýb, lebo tam tie rezervácie sú kvôli zubáčovi väčšinou a ten sa vytiera na štrku. Takže... ale síce aj do burín sa zvykne vytierať, veď sa dávajú hniezda. No uvidím. Ale asi pôjdem tam. Tu je veľa rýb. Veľa maličkých rýbek tu je. Keď som videl kapra. Keby uvidím kapra, ty vole, tak hneď sa tu dám. Nič, po kaproch ani stopy. Ideme ďalej. Jože je na novom mieste. Našiel si takýto pekný špic. Úplne do tej rezervácie. Tá je tam vzadu, ale tam sa nedalo dostať. Teda tam sú balvany, skalné steny. Nedá sa tam chytať, iba z lode. OK, tábor rozložený. Jednou som už vyviezol toto na tento špic, tam som mal vygrať spolkové popky, ešte najmä také menšie. Tak sem ide guľa s popkou. Ale tak som ti postriedal.
Tam igrač som mal aj kúle. Aktuálne na 29,3 metrovou hĺbkou. Teplota vody už klesla trošku, ako sa zamračilo, popúkalo, tak 7,4, čo je super. Väčšinu rýb mi ukazuje v tejto úrovni od 5 metrov. Teda malé rybky, alebo aj nejaké väčšie, tak v týchto hĺbkach zatiaľ. 6,5. Výradný húf rybiek teraz. Uf. 6, 4, 6, 3. 5, 9. Вот ты грачусь. Вот что тут вводил. Ten húf rýb 3 až 5 metrovej vode. Malá ryba sa drží v tejto hĺbke zatiaľ. Máme chlapci, za čo máme? Ideme. To išlo z brzdy a teraz padáčik. Ale mi to neodjedná. To je strašné, že ľahko to. Toto som ozaj ako prvý kontakt na novej vode nepotreboval. No nič. Idem ďalej. Je tu ďalší deň a ja tuším, že kapri ani na tomto mieste skrátka nie sú. Potrebujem zmenu, dostať sa konečne do oblasti, kde sa budú ryby teraz držať. Ďalšia noc je teda za mnou. A mal som teda prvý kontakt nejaký, o 6 ráno to bolo cca. Zobudilo, teda bol som už hore, vstal som okolo 5:30 a po chvíli teda som mal normálne záber do jazdy. Asi 4-krát mi pípol signalizátor tak, že išlo to píp, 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 píp. A potom zrazu úplne prudký padák. Takže som myslel, že ryba sa hýbe ako keby ku mne, že sa otočila, keď zacítila odpor. No ale pravdepodobne sa stalo to, že kapor sa pichol a podaril sa mu vytriasť montáž, takže potom kvôli tomu to išlo do padáku, takže už tam potom ryba vôbec nebola. Škoda. Kebyže mám prvého kaprika, by to bol oveľa lepší pocit. Je to také, že kým nemáš tú prvú rybu, tak je to také zatiaľ slabé, no. Ale taká je rybačka na týchto veľkých priehradách. Treba ryby hlavne nájsť, ja som ich zatiaľ nenašiel. Aj keď bolo tu strašne veľa ryb, tu bolo vtedy, skoro ráno vlastne. Ale boli to asi zrejme pleskáče, plotice, nejaké malé ryby, ale stovky rýb sa tu vyhadzovali, takže aktivita tu bola veľká. No, stále čakám teda na prvého kapríka. Stretol som tu vlastne aj jedného mladého kaperára z Talianska. A on je na pontóne a išiel úplne vlastne dozadu k rezervácii a hovoril, že v noci počul dosť veľa kaprov sa tam vyhadzovať a že aj dva fakt veľké. Takže ryby sú pravdepodobne, aspoň minimálne v tejto časti sú zaparkované úplne tam vzadu v rezervácii a sú tam
pomerne hlboko, že nevychádzajú odtiaľ veľmi vonku a to je dosť problém. Neviem, či to ochladenie ich dokáže vytlačiť odtiaľ ako keby, lebo tie hĺbky sú tam veľké, stále aj keď je to zátoka, tak stále je tam neviem 10-12 metrová voda, tá ryba možno, že vôbec nemá dôvod prísť sem napríklad, hej, lebo stále je to, ja som od rezervácie 700 metrov možno, hej, 500 metrov až kilometr, neviem koľko to presne je. Vidím, že tu ľudia chodia možno, že na piknik alebo tak, že je to tu pripravené aj pre ľudí, nielen rybárov. Ale inak je to les, hej. Je to les, všade sú lesy okolo, občas nejaký domček. Je to veľmi oslovuje ma to. Takže cítim sa tu dobre, aj keby som nechytil kapera, tak skrátka kempujem, hej, lovím ryby a je to úplne iné, ako keď si niekde na takom, neviem, preľudnenom jazere alebo skrátka holom, kde nie sú stromy. V tom lese ja sa cítim tak dobre aj u nás na Slovensku, keď idem na nejakú priehradu a je tam les, tak to je úplne iný pocit mi to dáva, keď som medzi tými stromami ako niekde na holej pláni, hej. Vlastne ešte by som spomenul, že čakal som trošku iné podmienky na tejto vode. Čo som videl nejaké videá, tak na jari väčšinou toto jazero úplne zaplavené až po stromy. Že v úrovni, vlastne ako začína les, tak tam je už voda, hej, že tu by som mal v podstate hneď pod bývakom nejaké 2 metre vodu za normálnych okolností, ale teraz s tým, že asi nebolo veľa zrážok v tejto oblasti, tak voda je o dobré 2-3 metre na stĺpci nižšie. Čiže to úplne mení potom všetko, hej, tie ryby sa môžu inak chovať, v iných častiach jazera byť, nemajú vlastne ten prirodzený substrát na výter, hej, neviem akože kde sa to má kapor vytrieť, keď všade, kde sa pozriem, sú skaly, hej, skaly, piesok, štark, toto. Takže neviem si fakt predstaviť, možno, že v tej jednej zátoke tam sú nejaké rastliny alebo nejaké riasy vo vode, ale zatiaľ som tu nič také nevidel, občas vidím taký čierny nejaký povlak na dne, neviem, či to je zo stromov napadané, ale nevidím tu, zatiaľ ani v jednej časti som nevidel riasy alebo nejaké rastliny vo vode ponorené, hej, že strom ponorený vo vode s listami alebo niečo také. Takže tá ryba, možno, že tu má fakt len pár miest, kde sa vytrie a kde sa vlastne potom tým pádom aj ťahá takto, keď už voda sa blíži k tým 18 stupňom. A tie je dôležité asi nájsť, no. Ale ak sú v rezerváciách, tak darmo. Do rezervácie určite nepôjdem, to nebudem riskovať. Táto sú fakt veľké pokuty, môžu vám zhabať náčinie. Takže ešte možno, že keby v dennej zóne niečo bolo, tak by som išiel vyskúšať aj cez deň, že by som sa, neviem, niekde preplavil, ráno to vyviezol, ak by tam boli ryby, tak do večera by som možno, že chytil kapra. Ešte to je jedna z možností, ale veľmi sa mi to nechce robiť, to by som fakt musel, že ryby nájsť, vidieť ich, že áno, tu sú v húfoch a že by bola veľká šanca ich tam uloviť. Inak asi do toho nepôjdem. Ale určite pôjdem pozrieť do tej zátoky, to je zase úplne osobitná časť jazera, kde asi by som musel ísť možno, že aj 10 km na člne. Takže to skôr by som už nejak na záver vyskúšal ísť pozrieť, keď sa preplavím, naložil by som veci do auta, išiel by som to tam čeknúť, ak by to tam bolo veľmi zaujímavé, tak ešte by som nejakú kompaktnú výbavu si vybalil a išiel. Ale inak asi nie. Inak sa budem motať tu niekde ešte do toho jednoho ramena možno, že a tým pádom, ak tam nechytím rybu, tak sa ide ďalej. Aj celkom ma to aj láka, akože chcel som tu pochytať nejaké ryby, aspoň keby aj nie veľké, ale fakt také 13 až 15 kg, ktorých je tu asi, sú tu, hej, videl som nejaké fotky a videjka. Keď sa mi nepodarí ani také chytiť, tak smola skrátka, hej, trafíš zlé obdobie, ryba je tam natiahnutá. Minulý rok sa chytali ryby v rôznych zátokách, aj tam, kde som bol predtým, som videl, že sa pochytali ryby aj v tejto zátoke, ale je to tak, skrátka tá ryba sa vždy chová inak, tá voda je iný stav, je teplejšia voda, myslím si, o dosť ako bola minulý rok napríklad, hej. Predpokladalo sa, že začiatkom mája tu bude mať voda možno 13-14 stupňov, hej, a má 18. Teraz to už menej, 16,5, ale skrátka, každý rok je iný, ryba sa potom správa inak, hej, takže
Takže človek sa učí, prídeš, vyskúšaš, zistíš, aha, teraz je dole voda, teraz také počasie, kde sú ryby, žerú, nežerú. Čiže ono stále sa človek niečo naučí na takejto vode. Ďalšie také špecifikum tejto vody je, že je strašne hlboká, čo aj ste videli v záberoch, že voda v strede tých zátok alebo v strede tej hlavnej časti má bez problémov cez 30-40 metrov a pri hrádzi by mala mať až ku 60 metrom, že to je extrém. A ten spád od brehov je brutálny, hej, že ty prejdeš 5 metrov od brehu a už tam máš 5-7 metrovú vodu, hej, že nie sú, aspoň ja som zatiaľ nenašiel také, že ide to dole nejaký schodík, väčšinou je to, že to ide strmo dole. A to je ďalší challenge, hej, že teraz polož to na takú šikmú plochu, hej, udrž tam to olovo, tú záťaž nejakú. A tiež tie ryby potom, hej, že ty v podstate len si odkázaný na lov popri brehoch, len buď popri svojom brehu, alebo nejak ďalej, hej, oproti, alebo v rámci zátoky. Čiže to je ďalší taký challenge, hej, že čo, na čo nie som veľmi tu zvyknutý. Ale poradíme si so všetkým a začína pršať, takže idem sa schovať. Tuto môj parťák vedľa, Giacomo, chytil brutálneho kapra, síce jedného, ale veľkého, 24+, takže tie ryby tu sú tam pri tej rezervácii, ako sa dalo očakávať. A ono už hneď prvý deň, ako sme sa stretli, ma volal, že poď so mnou chytať na pontón. Chalan, čo som ho v živote nevidel, tak ma hneď volal. Hovorím, dobre, počkáme, vyskúšam pár nocí a keby ty chytíš, ja nechytím, tak prídem k tebe na pontón. No tak dneska sme sa k tomu dostali, bol som ho fotiť a na kávičku a teraz sme sa dohodli, že idem k nemu loviť, takže už balím veci, len začalo pršať, tak ešte čakám. Ponosím veci do člna a väčšinu vecí vyložím v aute, po nejakých pár drobností si zoberiem so sebou a idem k nemu na pontón. On tam má všetko, lehátko, komplet vybavenie, hej, takže ja by som teoreticky nepotreboval skoro nič. Fakt len oblečenie, nejaké jedlo možno a tak, nejaké batérie. Takže takýto je plán a super, teším sa, tu bude zase jedno dobrodružstvo, také spontánne, úplne nečakané. A budem u neho chytať pravdepodobne 3 noci. Takže 3 noci pochytáme spolu. Ak to spolu vydržíme, to je ešte otázne. Ale je to super chalan, fakt taký pohodiak veľký. No a uvidíme teda do piatku a potom buď sťahovačka na iný flek, alebo sťahovačka na iné jazero. To sa ešte ukáže, ale teraz máme 3 noci teda pred sebou, takže hádam udrá aspoň jeden dobrý kaprík. Po vyvedzení prútov prichádza zmena k lepšiemu. Hustý dážď a ochladenie, ktoré by mohlo ryby vo väčšom rozhýbať.
OK, takže máme tretiu rybu v tejto noci. Už sme chytili dvoch menších liscov, takých 12-13 kg. A tento asi nebude o nič väčší, ale super, aspoň sú ryby, zábery, takže tá ryba sa chodí veľmi dobrá. Everything under 29 is small. No poď kaprík, poď. Asi to bude niečo menšie opäť, ale to nevadí vôbec. Maličky. Bye bye. Čau. Prvá noc s Jackomom na pontóne. Hneď sme mali 3 zábery v prvú noc, väčšinou sa jednalo menšie ryby, také od 8 do 14 kg asi. Ale krásne rybky, 2 veľmi pekné lisce. Striedali sme sa pri záberoch, takže úplne bolo jedno, kto zdoláva rybu, sú to spoločné kapre. Ideme si prvého z nich ukázať, veľmi pekný lisček. Je oddychnutý, takže je dosť divoký, ale skúsime, či sa nechá. Veľmi sa mu nechce teraz, ale pekná rybka. Beautiful fish, huh? Very nice one. Dark. It's dark. Yeah. Krásne perfect farby, fish. Krásne. Perfekt. Nepotrebujeme obrovské ryby, ale to je krásna divoká ryba z priehrady francúzskej. Krásne 2 listčeky. This is it, mate. Come on. Krása. Môžeš ísť do vody naspäť. Krásne ryby. Toto. Tmavé lisce. Nádhera. Yes, come on. Len tak ďalej. Let's go. Bye bye. Yeah. Bye bye. Ďalšia noc je za nami, nejakých kaprikov sme si ukázali, teraz už sa nám blíži večer, takže ideme skontrolovať prúty všetky, poprevážať a pripravíme sa na ďalšiu noc. Cez deň sa nedalo absolútne nič, iba v kuse pršalo, potom prestalo, pršalo, takto v kuse. Voda stúpa, podmienky veľmi dobré, fúka vietor, takže vyzerá to dobre na ďalšiu noc. Hádam, sa nám podarí opäť urobiť nejaký ten záber túto noc, takže ideme do nich. You don't need a word. I will guide you home. You don't need a word when you need someone. When you need Ďalšia noc je za nami. S Jackom sme mali dokopy 4 zábery, no bolo to ťažká noc, lebo o 3 ryby sme prišli. Jedna nám odrezala šokovku, druhá spadla z háčika a jeden bol vytrhnutý betón, ale jeden krásny kaprík sa nám podaril, taká menšia, ale stará ikernačka. Takže ukážeme si ju, je celá dotrhaná, dodriapaná, ale krásna taký charakter ryba, hej, že je netypická, takže pozrieme sa na neho. A pustíme potom naspäť do vody.
má úplne zničenú chrbtovú plutvu. Šupiny má dodriapané, z tejto strany má aj nejaké ránky. Takže zaujímavá ryba, fakt si toho už asi veľa zažila. Vyzerá to byť kernačka, má riadne brušisko, takže je pred trením ešte. Ale krásna rybka, takže spokojnosť. Sa na chvíľku ešte pokochám takto a môže ísť naspäť do vody. OK. Bye bye. Máme teda posledný deň tu na pontóne. No super, začal mi tu pes brechať. Máme tu, je tu jeden privlačiar, ale teda sumčiar, zložil sa 50 metrov od nášho pontónu, takže ani nevieme tam vôbec chytať na tej strane, lebo skrátka pán tam chcel chytať, tak tam chytá, nevysvetlím, to sa nedá vysvetliť skrátka. Takže ja teraz ani vôbec nelovím, ale všetky 3 prúty mám vonku. Prerobil som si montáž, dal som tam hrubší šokáč, pripravil a až večer sa to bude vyvážať, lebo teraz fakt chodia privlačiari, kadekto a potom v kuse berú šnúry, takže nemá to veľmi význam cez dňa, aj tak ryba ide len v noci. Takže všetko je pripravené, podvečer vyvezieme všetky 3 prúty naspäť a dáme si poslednú noc tuto na pontóne a dúfam, že chytíme opäť nejakého kapra, aspoň jedného pekného a potom som sa rozhodol, že odchádzam z tohto jazera, pretože toto je najlepšia časť jazera a ďalej sa neviem dostať s bivakom, takže skrátka nemá to z bivaku, ja tu neviem veľmi chytať a viem ísť viacej do tej strany, ale skrátka tá ryba nejde ďalej zatiaľ, možno, že sa presunie časom, ale zatiaľ ona sa drží len v tejto strane a maximálne prvé 3 prúty robia záber a tieto ďalšie 3 vôbec nemali ani pípanec ešte, takže tam asi nehrozí, že by niečo prišlo. Takže idem na inú priehradu, už mám niečo vyhliadnuté a bude to niečo podobné, opäť takáto horská priehrada, takže už sa na to veľmi teším. Bude to ťažké, aj tam je vraj nízka voda, ako ste aj videli v záberoch, tak voda je klesnutá, síce už o meter vyšla hore, ale bola 2 až 3 metre klesnutá na stĺpci oproti normálnemu stavu, ktorý by mal byť na jar, takže všade je to vraj teraz dosť ťažké na týchto priehradách, voda je dole, ryby veľmi nežerú a je to problematické, aj iní rybári sa sťažujú teraz, že veľmi na týchto priehradách ryby nechcú príjmať potravu, takže pôjdem tam a ďalší týždeň si dám na tej vode, uvidím, aspoň ju spoznám, obehám si ju a možno chytím aj kapra. Takže to už záleží od toho, čo budú chcieť žrať a či ich nájdem, dúfam, že hej. No teraz mi to letí nejaké lietadlo skvelé, dúfam, že ma bude počuť nejako normálne, lebo raz breše pes a potom letí lietadlo a potom neviem čo ešte, ale toto skrátka som chcel povedať. Zajtra presun, takže dáme si to ešte pekne posledných nejakých 20 hodín a ide sa ďalej. Takže dobrodružstvo pokračuje. Brutálna jazda teraz ráno. Ideme pre juh. Vai, Coco.
been settled down. You feeling right? You feeling Yeah. proud? How are your kids? Where are they now? You build a boat, you build a life. You lose your friends, you lose your wife. You settle in. Krása. Co to vychádzajúce slnko Where teraz. are you? Wow, modrá obloha. Všetko tu je teraz. Taká dlhšia ryba. Dlhá ryba nie je to až taký obor, ale brutálny bojovník. Je tam. Yes. Come on. I was raised out in the cold. If the sun don't rise till the summertime, forgive my northern attitude. Oh, I was raised on little light. 3 giorni fantastici in compagnia di un amico. Grazie mille. Thank you, Oro man. tra le nostre mani. Krása. Yes, krásne dámo. Yeah. Oh yeah. Thank you, man. It was great. Thank you very much. Great 3 days, 3 nights. Skvelá rybačka. Okay. Yes, come on! Yes. Yes, it's a beautiful fish. It's a beautiful lake. Been kicking rocks. Lúčim sa s Giacomom a vyrážam za ďalším dobrodružstvom. Čaká ma druhá horská priehrada so strmými skalnými brehmi. A som veľmi zvedavý, čo ma tam postretne. Zistím, že tento štýl rybačky ma ozaj baví. Cítim sa tu slobodne. Nové miesta, zážitky a priateľstvá. If the sun don't rise till the summertime, forgive my northern attitude. Oh, I was raised on the light. If you get too close, and I'm not how you hoped, forgive my northern attitude. Oh, I was raised out in the cold. If the sun don't shine till the summertime, forgive my northern attitude. Oh, I was raised on